Takže ľudia, čo vítam vás v modulu ďalšieho videa na hru Gothic 1. Naposledy sme skončili túto, že máme ísť za Kalomom. Museli sme to tak trochu skôršie ukončiť, lebo už som musel niekde ísť. Som bol dohodnutý. Takže teraz ideme za Kalomom vlastne, lebo sme našli ten al... Ne, dneska, no, preto. Lebo sme našli ten almanach, no ne, našli, získali proste. Ideme za ním, to je jeho osobný strážca. Tu je Korkal. What do you? I found the book. Oh, good work. You I'll complete the pre- Where will the invocation? Wait till night time. Then come. Okay. Takže teraz by sme mali ísť na vyzývanie, ale my keďže sme level 10 a máme 40 voľných skúsenostných bodov, čo je hrba, a vlastne na level 10 sa mi zdá, môžeme stať už oficiálnymi magmi. Tak idem do... ešte sa vyspíme tuto u Kaneyho a idem do nového tábora pocvičiť a tak. Off. Get out of here. Lucky for you. Tak. Dobre, mlčí. Dobre, takže idem do nového tábora a keď tam dojdem, tak tam vedieť. Takže sme v novom tábore a akurát hovoríme s Jarvisom. No. Teraz nám som si nevšimol, som to musel spustiť v polke. Jarvis nám práve povedal, že máme ísť, že Lee počul, že sme sa stali, že sme porazili dlhých červov a že máme ísť za ním, že nás chce povýšiť. Tak uvidíme, malo by sa to dať aj na Magaj, alebo skúsime ísť najprv sa Kronosíkom. Good. Wow. 200 rudy. To zle není. Fakt ne. OK, ideme skúsiť za Lém. To hore by mal byť presne. Najprv musím stať žoldákom, alebo môžem už rovno byť mágom. Ha? Stop! I want to say it again! OK. Tak potom sa musíme stať žoldákom, jedine. A z neho potom až mágom. I'd like to... Your deeds for the people in the old mine have... I'd be willing to let you join... I'll give you a chance. I want to be a good decision. You tell me something. Why? Why have you joined us? Damn it. I wanted freedom. We'll get our freedom back. Welcome. May I pass through here? Okay. Je to lepšia zbroj. 45, 40. No, to isté skoro len. Ale táto zbroj je viac než horšia, viac než zlá. Hello. I need... You'll first have to earn your armor. Apart from that... Ťažká zbroj 2100. A my máme že koľko? Že 1200. Tam musíme ísť za obchodníkmi. Stop! Hello. OK. Takže obchodník je tu Kronos, aj keď ten pre nás moc... Á, to som nechcel. Prakticky táto zbroj je... No, nedá sa ani vidieť, ale je dosť na prd. Taká špatná ešte k tomu, horšia než tá bandická, podľa mňa, akože výzorovo. Hello. No, pozrieme sa, či už má nejaké, nejakú rudičku. Nemá. Gáčo. Nemohol som sa pohnúť, dobre. Ideme toto za Wolfíkom, ten by mal mať už rudu. Do you trade? Aba.
1100, hej. Takže môžeme predať tieto vajca. Drápy, čo sme z jašteriek. Mince predať nemôžeme. 900. Jasné, naše paucáty. Našich cigánkov. 1117. No, to je rýchlosť svetla, fakt. Šípky náhodou nemá. A má koľko. Ešte pokúpame pár šípok. 100 cca. Tak. Šípky môžem tiež predať. Tak. Výborne. Teraz máme 2300, a koľko to potrebujeme? No, neviem, ešte idem predať túto zbroj a už to budeme mať určite. Teda počkaj. Môžeme už sa myslieť, že budeme u ním za Šarkým túto, ten tiež predáva vecičky. I need to by som si mal dať ale najprv dole, že? Šarky ho chcem. I 6. To toľko nemá? To je lúzer. Tak počkaj, neviem to inak. Zobereme si elektrárky. To. Ne, ne. Bože môj, debilný kotík. Jasno, rýchlejšie ako tých 1200. Tak, 525, a ešte za koľko to predám? 670, no to je celku dosť veľký rozdiel. Tak urobme to inak. Takto. Pozorujeme, že koľko potrebujeme. Myslím to, že to bolo 2300, alebo som si presne istý. Ja si nedokážem zapamätať ani jednu primitívnu číslicu. You'll first have. Let you stay. Give me the heavy armor. You're not experienced enough to wear the heavy armor. I'd like to. You're not experienced enough to wear better armor. Ah, tak nie możemy ani jedną, no. Nie wadzi. Nič. Rozmýšľam, že do čoho si dáme tých 40 bodov. Asi 20 by som si dal do sily, takže poďme za Laresom, ideme za Laresom.
Počkaj, ja som víno, ja som Larisa. Takže 10 do sily. Či 10-20. Tak. Výborne. Takže už môžeme mať silasovú sekeru. Čo je konečne zbraň. Som ju nazval zbraňou. A ešte si ideme za 20 vylepšiť manu. Teda tak strašne chcete byť tým mágom. Kronosík. Hello. Hello. I need more magic power. I can help you to increase your power. Use it wisely. Dobre. Výborný. Tak, teraz máme koľko many presne? 46 many, to není zle. OK, takže teraz veľký plán bratrstva. Mal by som ísť. Čo Ravenovi? To je nejaká hovadina. Vod. Ravenu. No neviem, idem za Mordragom, či to není iba nejaký búk. Stop! You know the rule. Are you going to try and stop? No, just... Sa ma boja. About that sect, what? They intend to strengthen themselves and to contact the sleeper by means of... What a scream! Those madcaps are... I'm curious about the result. Me too. Let me know when the gurus have... OK. A teraz ideme do vlažinného tábora. Takže ľudia, sme v tomto bratrstve a musíme sa vyspať do polnoci, čo je presne takto. No. Hey, you. Áno, OK, nemáme nás problém. Get out of here. Ne, nebuguj sa. Bože môj, toto je... No... OK, Kejny! No, poslušný Kejny. Tak, teraz ideme dole na námestie. Kde už by sa mali ale zhromažďovať ľudia, jasné. No a teraz nám naskočí ukážka, dúfam, že nám pôjde. No the long time of waiting is now over. Through his immeasurable powers, the sleeper has led us to this place so we can witness his awakening. The artifact he showed us in a vision will focus our spiritual powers. To show us the way to freedom. Yes, what about it? Was it the path to freedom? Silence! It is obvious. The path to freedom leads through the orcs. The sleeper has shown us a place. We must find it. Not far from here, there is an entry to an orc cave. We'll start searching there. The sleeper will be with us. What is
does that mean? Shall we fight these monsters? I'll go with the Templars. You novices shall pray for us. OK, kapitola 3. Artefakty pradávnych síl. Neviem, či sa vám zobrazila tá ukážka, no bohužiaľ mne nie. Takže uvidíme, keď ju vystrihneme. A teraz ideme toto za pánom Mr. Koenga. What happens now? The vision was very vague. It brought us more, but one thing was perfectly clear. I saw an orc in a cave. The orcs used to bury their dead there. That's the guru Baal Lukor has gone there with some Templars. I need somebody to have a look around that. Why don't you go yourself? You are my task is to protect the Enlightened One. I must stay here with you have done good service for the camp. I'm asking you to go to the Orc Cemetery. What will I get? You want ore? It seems my impression of you was... I'll get on... Before you go, take this ring. OK, takže dostali sme nejaký prsten. Proti šípom. Co tým možno hodí, ale radí. Berion to nechá na hožačku dáka. What do you... What about... What do you want? Give me oh. This should satisfy. Výborný, máme 300 rúdy. OK. A teraz ideme do škretieho hřbitova, čo hneď uvidíte, kde je, len sa ideme predtým ešte vyspať. Vlastne pokiaľ nebolo vidieť ukážku, čo uvidíme, buď bude prestrihaná alebo nie. Záleží od toho, či ju bolo vidieť alebo nie, bohužiaľ už mi to nezobrazuje na mojom novom kompe. A on bola o tom, že vlastne videli ste škreta v nejakej jaskyni a vlastne, že to má byť akože cesta k slobode. Bože môj. No a teraz sa už nebubni. No. Keep out of the hut. A teraz ideme do škretieho hřbitova. OK, takže sme pri škretom hřbitovie. Tu vás zabijeme prvého škreta, ktorý by mal byť kde tuto. Prosto tieto mrchy. Mrchožrúti, akorát to sa zrekol sám. No. Za chvíľku sa škrečím, nie? Lebo škretím je vlastne najväčšiu viditeľnosť zlých v celej hre. No. Poď. No, ten prišiel dole, rýchlo. Tak. A teraz týchto kusavcov vyskúšame zabiť normálne. Yeah.
taktiež v tomto špitovie sa nachádza strašne veľa pokladov. Budem sa ich snažiť všetky nájsť a teda to bude aj toto bude dosť zrýchlené. V týchto múmiách je strašne veľa, no tu máme prvého. Všetko čo sa dalo a teraz ideme ďalej. Problém, že by sme sa mali liečiť. Celku dosť veľa potýlenom som tu našiel a všetko iného čo ste mohli vidieť. No sa krysa ty retardovaný. Jasné. Ten pocit keď vás zabije obyčajný zvied. Na nezaplatenie. Vyšiel k cviku. No. Tak, poď. To už bolo konečne krajšie. No, čakajú nás tu ešte ďalší dvaja. Ne. Ale dvoch naraz. Vyskúšame. Vyskúšať môžeme, ale potrebujem, že to máme. Dobre. Vypadol. Dobre. Vypadol. Tak. Teraz ďalej. Tu už mi nemal byť nikto. No dobre, že som hneď aj tu, sorry. Menšie vyrušenie. Teraz nájsť Lukora. Bál Lukor. Tu mal byť človek, ktorý išiel s týmito templármi tu. Ktorí sú tu mŕtvi. Nie je to lepšie. 45 a moje 55. To má lepšia sila sovka. Ešte to má jedna ručka. Obojúčne. Áno, tu už bude bal Lukor. A tu už to aj ukončíme. Iha, nastuje. Bože, ja chcem tohto. Dobre, všetci ležia. Thanks for your help. You really... Core Engo... Not so far. But no, he's still... We need to solve the riddle, but my fighting skills are limited. And the orcs don't react. If our brotherhood sent you, maybe... I'll help. Good. Go. I can't... We'll need to search... I came across... Master Kor Angar sent us here to investigate the caves. We expected to find nothing but stuffy graves. Suddenly... The darkness shifted and there were orcs everywhere. Where are the other... Dead. I unwittingly led them to their destruction. Okay. Dobre, takže toto bude aj pre dnešný diel všetko. Takže ja sa s vami učím. Čaute.